semua kau kan tinggal lagi semua kan. Lama lepas mula ni ini cuma dalam satu gerak ini. 이 마야벤. 나는 캐러 가죠, 니코. 나는 캐러. Baterii nie bere. A nie nabija, ale po bladu nie doma, a stary idzie precz, że nie bere. Zbitoczne. Chodź na styk. Tam mamy jeszcze baterię, trzeba ją zabrać. Chodź, wybrać. Kto to nabija te baterie? To Biały? Ukażę. A to biały człowiek? Biały, ano. Biały, ja. Ja sam povedal, že má problémy, že tu ne... Ja som myslel, že bude doma Vlado, čo má túto trochu, tú modrú, tu, hneď. Tak on by nabil. Ale ten starý nepovedal, nie, že to nebojte sa, nič nebude, nič z toho nebude, len treba ju takto, že nabíjate baterku a zaplacím vám. Povedal, že nie. Ciknárov, ok, baterka šiliaky, lebo je tam ešte baterka jedna dnu, tak... No, tak to je diskriminácia, preto kvôli tomu, že on nedobre nabíjaval a bral 80 korún. A batéria vydržala 2 dní. A to má byť 13, aspoň 14 dní má byť, ako vydržať batéria na televízor. W Letanowcach powiedzieli nam, że Romowie tu jedzą psy. Chcieliśmy to sprawdzić. Co? Znaczy to Letanovca je psi. W Letanovcach. A wy macie psy? A dlaczego tak mówią o Romach? Oni? Hej. Tam to nie gniewajú sa na nás, no to A je... prečo? Ja nevím. Že my sme dobrí cigáni a tak. No. Nám kradnú psov. Tu prídu a kradnú psov. A máte jakie psy? Nie, kradli dve. Dwie? Nie, vlčák. To ten veľký tak. Môj pes má 6 rokov. A môj 12 rokov má. Zorku. Zora! Tam, Zora. Koľko Romov tu žije? 600 Romov. W tych 3 domach? No. No, tému kadol taký jeden. To je váš ostatní. No. A ja mám doma. To ten má 12 rokov. A jak se vábí? Bojar. Zora. Zora. Aha. Hej, Mára, počkaj. Bar mu chudele, sme len na chudá. Dobrze, to zrobię wam fotku z psą dla Letanowców. Čítara máte. Chodźcie, Dobry dzień. Dobry dzień. Proszę was, chcę cię opytać, że ten, co na počasí ukazuje, to normalnie dają do niemocnicy. A i śpiewać, a i tancować, a i wszystko. Gdzie to jest? Tak dajcie ho precz. To te 2 ženy, to te 1 ženu, to krásne ide rečovať. Ale on, to čudo, no. Tak treba ho vyrúčiť. A my nie słowacka telewizja. Nie. No. To je noviny.
Ako sa vám tu žije? Dobre, s Bohom. My chceme žiť na úrovni tak, jak aj druhí žijú. Cigáni. A jak sa vám tu s białymi žije? S gaďami? To však gaďovia tu nežijú. Iba same cigáni my tu žijeme. Máte predsedu, romského predsedu? Nie, nemáme predseda romského. To neznám predsedu, však to oni sebe určia, ktorí majú predsedách byť. Toto naša stará, náš úrad, že nerobia pre nás nič, naše hambia tu. Náš úrad, naše hamby, že jak bývame tu. Druhé cigáni sebe v panelákoch bývajú pánsky, tak jak gaďovi. A my co? Berú peniaži na nás a tam robia gaďo, chodničky, cesty, všetko robia. A na naše prebačenie vyserú. A stále robíte všetko. A to? Ticho. Bo my sme psi, a oni sú pánové tam dolu. Elektriku my žijeme takhle na kabli, to je hanba, 21. storočie je to. Vôbec, absolútne. Naša slovenská vláda nemá o Rychnavu vôbec záujem, že by nás dala na lepšiu úroveň. Žijeme takto, jak teraz žijeme, lebo skutočne nemáme list vlastníctva, nemáme žiadne, ako vlastný pozemok nemáme vôbec. Nemôžeme dostať požičku na výstavbu tých rodinných domkov, že by sme žili na úroveň. Len každý na nás poukazuje tak, jak na zvieratá. Už 2 dní len tote huby jem, čo si chodím a to musím si pýtať po cigánoch trošku oleja, čo mi dajú, aby som si navarila. Tak ja ťažko žijem, prosím vás. Manžel mi už je 17 rokov v zemi, oca, mama sa prespala vo vojne v 45. roku. Tak som postala po Nemcov ako onen. Áno, malá mamička, jak tá bola, jak sa už končila vojnu, tak som sa narodila, lebo mama mala, mamu to predtým Nemci chytili ženy, takže ich naslnili, tak som zostala po mame, po vojne ako onen. Takže žiadnu výpomoc nemám. Tak ťažko žijem. A neviete, jak váš táto sa nazýva? Neviem, jak sa táto volá, lebo som sa narodila v septembru, 30. septembra 1945. To ile miała lat, jak się prespała z tym Niemcom? Koľko mala mama, tak mohla mať okolo 40 rokov. Tak, alebo už ani neviem, že koľko mohla mať roky, ale to bola ešte mladá, keď sa prespala vo vojne. Lebo viete, že jak to bolo teraz vo vojne, že Nemci chytali ženy, ale mamu chceli brať zo sebou, jak už vojnu skončili, tak ten manžel, čo ju zobral, tak ju chcel zobrať zo sebou do Nemecka. Lenže ona sa bála, takže naše ľudia dolu ju skryli do pivnici, aby ju zobral do Nemecka. Takže som zostala tak po vojne, ako potomok. Как ты могла назвать? Хора, до хати, я хора на ноги. Нет хлеб, ніч. А коли хотя была ты? Ніч. Не, папа, ніч. Хора, пенязи не доставamy, ніч. Ніч. Ні. Widzicie, jak piwamy. Woda, ніч. Czy ciekawe wiedre. No. No. Dajcie na chleb 100 korun. Chodź, Paweł, przyjdzie. Macie na szkół. Chodź. Внука. No. Tu ja bývam. Tá byť nežijem. Padla mi dolu tá hlina. Padla dolu, to muszę rucznie, z rukami. Zima, pec nie mam. Pec drewo nakładać. Musim robić taką boczku, a ta drewo dawać. 9 dzieci w szkole, macierską szkołkę. Nie możemy za nijak dostawić. Do kornu dostawam. Całują mi. Mam i posygnuto dziecko mam. 3 dzieci posygnute mam. Dostałem 1200 korun. Za 1200 korun cały miesiąc trzeba żyć. Fajć im. Trzeba jeść. Potrawini. Chodźcie. Chodźcie sem.
Tým žijem, aha. Toto viazniť. Deti hlavne do školy myšli. Da keď až pláčem, to nemajú deti to jesť. No. Toto, čo som našol po bočku. To radio, tiež jeden uľo mi dal. Zľutoval sa, dal mi. Ten televízor, tu už starý typ, tu už do kovošotu, tu už nič. Som dal 200 korun jednomu covi, dal mi. Na tak žijem, toto mám, aha. Toto je perinky a viac nič. No poďte. Tam na kontroli, na kontroli. Tu. Oj. A váka zrade. Tu býva nevesta, syn. To detsko pláče. Ko ísť nedáva. Tak byť nežije. Tiež takisto žijú, aha. Tiež takisto žijú. Tak byť nežijú. To jedna posel, toto majú, aj toto. Tu spie nevesta, tu spí syn. Tu varí to, tu kapustu, aha. Tu kapustu varí. No, tak byť nežijú. Tu máme ako kanceláriu. Tá kancelária slúži pre komunitnú sociálnu prácu. I pracujeme ako komunitní a asistenti sociálni pracovníci v obci a v osade strane pod Tatrami. Tu chodia klienti, keď potrebujú vypísať žiadosti, aké problémy, alebo keď tu chodí aj detská lekárka do poradne, tu im asistujeme
asistentky, aj my, s detskou lekárkou a oboznamujeme rodičov, aby prišli na povinné očkovanie. A jaká je situácia strany pod Tatrami a Romovie na Slovensku? Neviem povedať na celom Slovensku, lebo my tu bývame ako v obci strany pod Tatrami a chodíme do Kežmarku. Hneď vedľa máme okres, to je Kežmarok, z tej dediny asi 6 kilometrov. Máme veľmi dobré vzťahy. Nepoznáme, čo to je diskriminácia vôbec. I dobre si vychádzame a spolunažívanie je tu veľmi dobré. No poďte sem. Už mali sme to spravené aj priečky. Aj všetko nám tu porozbíjali, vidíte, aj na záchod, aj na sprchu, čo ne to človek. Aj z prečky sme tu mali všetko pokradli. No a čo z toho, čo tak postavili? A my chceme nechali. No to tak pokradli, no. Čo im treba? Aj bieli, aj Romovia to potrebovali. No čo z takej roboty, keď sa on trapil od rána do večera? No a my chceme tu prizbývať, ako chceme lepšie žiť. No ale čo z toho, keď nám nedajú ani už nič? A koruny máme do svitu. Vláda nám dala, ale vláda to nevie, že už hlavne postavil robil on a Bujňák obkladá všetkých Romoch, lebo tie koruny si dáva do kešenka, ale vláda to nezná. Ale keby oni dali ten svit, keby nám dali ten materiál, my sme by si sami sme robili tie Romovia. Však toto samo. Lebo tie domy, čo vidíte, firma nám nerobila. Lebo my Romovia sme to robili. A slovenská vládza vám postavila tylko tyle? Nie slovenské peniaze. Európska únia. Euro peniaze. Tak, ale Euro. dali slovenskej vládze. Hej. A vládza vám? Hej. Ale nám, ako nie do ruky nám koruny, to robila Bujňák. Čo na nás on všetko nakupoval, materiály všetko. Kto je to Bujňák? Bujňák. Hej, nejaký majiteľ. Treba do televíznych novín, aby to kúkala vláda, že jak to s tými rodinami domkami. Tu sú veľa ľudí, čo bývajú. Takých dával v rodine, čo majú veľa detí. On neposkytoval, že aby mali jedno detsko alebo dva, ale takých dával do trojky, do dvojky dával, čo majú po jednom detskom, tak to nemá deti, takých dával do 3 izby. Sú rodiny, kde žije aj 12 detí, aj 13, aj 14. Je takisto tiež jeden z takých neduhoch, kde mnohí Romovia chcú mať veľa detí. A v dnešnej dobe si musí každý uvedomiť, na čo má, či na to stačí, alebo nestačí. Robia sa rôzne kroky, hlavne takéto školenia, alebo preškolovania, alebo vysvetľovania, kde sa snažíme týmto ľuďom vysvetliť, že je to ťažký život, keď čím viac detí, tým ťažší život. Žiaľ, táto osveta nemnohokrát zaberá a výsledkom je to, že rodia 14-15 ročné devčatá a rodia 10, 12, 13 aj viac detí. Ja som ako Róm, občianskou povodu, žijeme dobre zatiaľ. No, Rómovia chodia po drevo, ale nosia haluziny, hej. Ja dám pozor na Rómov. Tu bola kalamita, tu v strane pod Tatrami, tam. I spadli stromy dole. My nechceme, že by zničili stromy, nič, naše Rómovia. Ja som ako občan tu, v strane pod Tatrami. Nie každý pozná tú Kežmarku. Ja som, že mám školy na políciu, ale rómsky policajt. Bez školy? Bez školy, áno, dám pozor, že bolo pekné a porádko tu. A máte papiere, že ste policajt? Nie, ako ja robím, ako pomáham. A legitimácie máte? Mám, ale doma mám, nemám tu. Viete, čo nám hovorili Káďovie? Že by nehodiť do cigánov, bo vy sijete
Nie, to netreba veriť, to nie. Tu od nás nie. To u nás nie, to v Ľubici žerú psi. Tu prídu v noci a kradnú psi. Mama dušo, to môže potvrdiť, že kradnú psi, oni v noci prídu, kolo druhé, kolo trece, jak my spíme, oni prídu a kradnú. Gadžovie? Nie, cigáni, Romovia. Ale z Ľubici to sú cigáni. Žerú psi, ale tu nikto, ani jeden. Nie. My nemáme rád, že zabijeme švinu. My nemáme rád, a ešte nie psi. My tu sú dobré ľudia, požívame poradky tu. Hej? A čo oni robia s tými psami? No tak žerú normálne. Dajú do rybca, hej, polúpajú a žerú a dostávajú choroby. Ľubické cigáni, za to dostávajú choroby. Oni normálne rabčovi nemajú rád, ale psov majú rád. To nechcem veriť, toto mara, že čo oni žerú, to neviem. My nie. My tu Romovia, tu v Stredozatrámi, to sú pekné ľudia. My tu kupujeme takedy, no, konské meso, to zjeme každý, nie? Konské meso. On je jako podplukový, cigánsky Vajda. Môžem ma potvrdiť, že tu prisahám na moje deti. Nie, že tu od nás nežerú psi. To môžem potvrdiť ja, Oračka Augustín. Ľubické cigáni postúľajú. Tu je Švedov. Tu je Jano, hej? Tu sociálny pracovník. Ticho. Tu od nás ani jeden cigán psi nežereme. Nie, tak čo si? Ľubické cigáni žerú. Ani ľubické, Jakubováni. Aj Ľubice. Nie, aj Ľubice. O tu ukradli už keľorazy ukradli psi tu. Tu je konské meso. Tu môže povedať konské meso. Kone, konské meso. Ale psi nemiro. Ľubické cigáni. Majú tam príjem iba 3500 korún, majú 10 členú rodinu, tak z toho sa nedá vyžiť. Ale kúpaj tu. Penieži zoberú, hej, peniežiarov. Na prezidentr nezeraví živné činov. Čože ja viem, však dostávajú penieži. Nemajú zamestnanie. Áno, však tak, kde máme zamestnanie, aká oni nemajú, hej. Ale na čo potom žerú psi? Tak nemajú čo jesť, povedz. No. Keby mali nejaké žrádlo alebo jedlo, že by mali peniaze na potraviny, tak možno by nejedli psov. Ale keď nemajú čo jesť a majú nízke dávky, tak musia. Prečo my nežerieme psi? Tu v Podatrami. My keď tu pujeme švine, hej, napríklad švine, konia, no to už nemôže povedať ošipáne, no, konia. Koze také máme všetko, hej. Takzvaných bielých detí je málo. Tu sú také roky, že napríklad sa nenarodí ani jedno decko. No, budem trošku to poviem tak ironicky, keď sa stane zázrak, tak jedno sa narodí. No, musíte tam povedať, ako to je, no ináč to nejde, no. Takže, že sa niečo čudovať, že tá škola je prevažne, alebo len sami Romovia sú tam. Vítam vás všetkých v škole a prajem vám, aby ste sa tu počas celého školského roka cítili dobre, či už v laviciach alebo za katedrou. Zvlášť medzi nami vítam žiakov, ktorí sú v škole po prvýkrát.
mi povedzte, deti, ktorý z vašich rodičov pracuje? Koho otec pracuje? Nikolka, kde pracuje? Do roboty. A kde chodí do roboty? Bratislava. Ona vie. V Bratislave. A vieš, čo tam robí?